Pekne vás pozdravujem. Tak máme tu opäť jeden jednoduchý, pritom veľmi zaujímavý vzor. Naozaj krásne ukáže na práve takéto glitrovej niti, ako je limitka Magic Balls Limited Edition. Toto je konkrétne farebná kombinácia 68 s glicovou nitkou. No ale aj s glitrovou bude ukazovať nádherne. Tým sa vlastne tá jednofarebnosť trošlinka tak osviežila, lebo na tom krásnom jednoduchom vzore a zároveň jednofarebnej ako keby priadzi, alebo teda nitke, tak krásne ukáže vlastne práve toto. Aha, čo vidíte, to takéto odleskovanie sa, ešte to dodalo taký šmrnc. Takže toto je Willow, je to vlastne plét, taká podlhovastá šatka. Ja som krásne takéto doplnky tu urobila na ňu a to som použila vlastne tieto korálky, takéto trblietavé ešte, ktoré zvýraznili vlastne to trblietanie sa celej tejto krásnej šatky, alebo teda plédu, ako chcete. No a čo som použila je 1000 metrové štvornitkové čarovné klpko, 3,5 háčik a vyšla mi z toho táto krásavica, ktorú ste videli v tom intro videjku. Má dĺžku 170 cm, plus strapce majú 25 cm, a na šírku je okolo 35 cm široká. Takže taký uší plédik, taký aj kvôli tomu uši, pretože je to taký dierovanejší vzor. Tak samozrejme viete si ho spraviť aj na širší, alebo prípadne ešte na uši, ak budete chcieť, pretože je to jednoduché opakovanie, ktoré sa skladá vlastne z takého 5-očkového vzoru. To je táto línia, vidíte, tá sa vlastne opakuje niekoľkokrát na tejto šatke. No a je to dvojriadkové opakovanie, takže veľmi jednoduchý vzor, ktorý si hneď aj ukážeme, ako sa robí, keď si pripravíme vhodný materiál. No a keď budeme mať aj háčik, tak môžeme ísť na to. Ja som si tu pre vás pripravila veľmi podobné klpko, práve s touto krásnou glicovou nitkou. Používame ich do crazy coloriek, to sú takéto presne špeciálne, špecifické klpka, unikátne, čiže je len jedno jediné takéto vyrobené, nikto také nebude mať. Ja som si jedno uchmatla ešte z tých starších 292, je to číslo, je to 1500 a naschvál som ju zvolila kvôli tomu, že je to vlastne rovnaký materiál, ako je toto. Tu je samozrejme k tomu jednofarebná, alebo teda 3 nitky rovnaké použité a tu sa nám tie farby takto krásne menia, takže som vám ich aspoň takto mohla ukázať, aj si samozrejme ukážeme vlastne, ako sa to bude meniť, tá farebnosť. Nech už použijete farby, ktoré sa tak postupne menia v tých čarovných klpkách, alebo takéto jednofarebné. Ja som Willow úmyselne urobila z tohto jednofarebného materiálu, aby to bolo také elegantnejšie, ale samozrejme určite bude elegantné, keď zvolíte tie prechodové farebné kombinácie. Tak poďme si to ukázať, tuto s týmto crazy klpkom, aspoň ten začiatok. Ako som už hovorila, je to 5-očkové opakovanie vzoru, ktoré som na tú šírku, ktorá tu vlastne je použitá, tá základová 35 cm na šírku, tak je to 18 krát opakovanie tých 5 očiek vzoru a začiatočné vlastne sú tam 2 očká na začiatku riadku a ešte 4 potom vlastne k tomu takže na Willow podľa môjho návodu si nahodíte 96, respektíve, aby sme boli presne 97 reťazkových očiek si spravíte na ten základ. Ja tu použijem len 3-krát opakovanie, čiže použijem 2 očka na začiatku riadku, 4 na konci a medzi tým 15 a hneď si to budeme aj počítať. Vy si samozrejme musíte použiť to 18 krát
Čiže 97 reťazkových očiek tvorí základ. No a ideme na to. Takže prvé dve očká na začiatku riadku a teraz 1, 2, 3, 4, 5 pre jedno opakovanie vzoru. 1, 2, 3, 4, hop, 4, 5 pre druhé. A ešte jedno, to bude na video stačiť. 1, 2, 3, 4, 5. Na konci riadku, aby vám ten vzor vyšiel, potrebujete mať 4 očká. Takže 1, 2, 3, 4. A tu sa potrebujem odpichnúť od toho, že ja som, hneď vám to ukážem, na začiatku vlastne spravila do tejto línie radu krátkych stĺpikov, čiže preto o jedno to reťazkové viac, pretože hneď si ukážeme, s tým jedným reťazkovým vlastne začnem to, že urobím krátky stĺpik do toho prvého očka. Čiže to je ako keby už nový riadok. Do každého jedného z tých 96 očiek, keďže to prvé reťazkové používame len na začiatok toho nového riadku, urobíme krátky stĺpik. Týmto si spevníme tú začiatočnú líniu, lebo tá reťazka by bola taká dosť nepohodlná aj na to tvorenie, ale takto sa nám vlastne spevnila tá okrajová časť a jednoduchšie sa vlastne prirábali k tomu tie strapce, ktoré tam musíte samozrejme prišiť. Takže do každého jedného očka z tých 96, alebo teda väčšieho počtu, alebo menšieho počtu opakovaní si urobíme krátky stĺpik. No a pre úspornosť videa sa vidíme na konci riadku. No a ešte teda do posledného očka. Verím, že ste si videjko pozastavili, kým vlastne máte dokončený ten prvý riadok z tých krátkych stĺpikov. Troška sa nám točí, treba dať na to pozor samozrejme teraz, keď budeme hačkovať. No a ideme na ten prvý základový riadok. Takže urobíme si vlastne taký ten základ a to je vlastne tento riadok s týmito medzierkami a potom vlastne z lícovej strany budeme do neho robiť tie krásne mušličky. No a ideme na to. Takže 4 reťazkové očka na začiatok prvého riadku, teda druhého v princípe, keď ako chceme, môžeme tento riadok počítať, nepočítať, môžeme počítať odtiaľto. Takže 1, 2, 3, 4. A teraz nahodíme si a dlhý stĺpik si odpočítame, lebo budeme ho potrebovať robiť nie do prvého, nie do druhého, ale do toho tretieho očka spravíme dlhý stĺpik. A zároveň vlastne nám taká tá línia vychádza dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik do jedného očka, čiže urobíme 3 reťazkové očka a ešte jeden dlhý stĺpik do toho istého očka. No a teraz pomedzi robíme jednu reťazku a odpočítame si 5 očiek a do 6. urobíme, preto som hovorila, že je vlastne 5 očkový ten vzor, pretože to nám tvorí líniu toho opakovania. Takže máme prvý a odpočítame si, pardon, nie 6, ale 4 očka, lebo 5 je vlastne toto, čiže to je to 5 riadkové opakovanie. Takže 4 očka, 1, 2, 3, 4 vynechám a do 5. urobím presne to isté. Dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a ešte jeden dlhý stĺpik. Tak. Tak. A keďže som hovorila, že ja tu mám ešte jedno opakovanie, tak poďme na to. Reťazka a opäť nahodím si, odpočítam 4 očka, 1, 2, 3, 4 a do toho 5. urobím opäť dlhý stĺpik, bude to špecifické len v tomto prvom riadku,
3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. A tu sa nám už vlastne vzor uzatvára, lebo tu máme vlastne z toho opakovania 5 očkového, keďže toto bol ten základ, hej, máme 1, 2, ako keby 3. Lenže tieto 4 očka nám ešte robia z opakovanie toto posledné, áno? A potom máme tie 4 očka, ktoré sme tam pridávali. Takže reťazkové očka opäť odpočítame 1, 2, 3, 4 a do 5. očka takto urobíme dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. A opäť zachováme tú líniu, že urobíme reťazkové očko a do posledného očka urobíme dlhý stĺpik vlastne. Tak ako sme začínali, tam sme spravili hop. Áno, toto je také. Tak, nájdem si ho a urobím do neho dlhý stĺpik. Čiže tak, ako sme začínali vlastne, že sme sa potrebovali dostať na úroveň tých dlhých stĺpikov, sme začínali 3 reťazkovými, čo nám tvoria vlastne dlhý stĺpik na začiatku aj na konci tohto riadku. No a hneď si otočme a poďme si spraviť tieto krásne mušličky. Takže opäť 3 reťazkové očka na začiatok, tu už nedávame reťazkové očko a urobíme do tejto medzierky 7 dlhých stĺpikov. Takže počítame spolu 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu už nedávame reťazkové očko, iba opäť do ďalšej tejto medzierky, ktorú máme z tých 3 reťazkových očiek vytvorených pomedzi tie 2 dlhé stĺpiky, urobíme opäť 7 dlhých stĺpikov. Čiže takýto jednoduchý je prvý aj druhý rad a tieto sa nám vlastne budú opakovať, takže poďme na to 2, 3, 4, hop, nitka mi tu chcela ujsť. A všetky 4 potrebujem dostať. Lebo je to štvornitka. Takže 3, 4, 5, 6 a 7. Takto postupujem vlastne až po koniec riadku samozrejme. Opäť do tej medzierky urobíme 7 dlhých stĺpikov. Takže veľmi jednoduchý vzor a pozrite, ako nádherne ukáže. 3, 4, no a samozrejme tá glitrová nitka tomu ešte dodáva takýto krásny šmrnc, že? Teda tá glicová, aby som bola presná, lebo toto je glic. Máme aj glitter, ale tento glic je vlastne, ako môžete vidieť, to je vlastne priamo z výroby nitka obmotaná takouto glitrovou nitkou priamo na tej nitke. Takže je to také jednoduchšie je to na prácu samozrejme ako s tým glitrom niekedy. 2, 3, 4, 5, ešte 2. Takže 6 a 7. A samozrejme aj do toho posledného musíme urobiť 7 dlhých stĺpikov. Takže vy máte 18 krát to opakovanie. 3, alebo teda koľkokrát ste zvolili. Viete si spraviť takúto vzorku, takúto skúšobnú vzorku, napríklad presne s týmito 3 opakovaniami, ako som spravila ja, z čoho vlastne vychádzajú 4 takéto mušličky. A zmerať si, že aké to máte široké a podľa toho vlastne si potom viete nahodiť ten základný počet očiek, či to chcete širšie alebo teda užšie. Tých 35 je taký ideálny, taký letný pled, nie je ani veľmi široký. 2, 4 a ešte 3. Každopádne, ak to chcete mať tak, ako je tento originál, čiže to vychádza plus minus na tých 35 cm na šírku, tak už presný počet očiek viete, to je tých 96. 4, 6 a 7. No a samozrejme musíme to upevniť na konci
Čiže nájdeme si to tretie reťazkové očko a do toho urobíme dlhý stĺpik na konci riadku. No a tu už máme vzor pilov. No a poďme si ešte ukázať jedenkrát to opakovanie, pretože potrebujeme si ukázať, ako nadpájame vlastne ten prvý rad na ten druhý. Takže prvý rad je v tomto prípade, alebo teda druhý, keď rátame aj tie krátke stĺpiky, ako som už hovorila. Každopádne je toto rubový riadok, pretože to, kde tvoríme vlastne tieto krásne mušle, alebo vejáriky, ako chcete, ono to naozaj vyzerá skôr ako vejárik, tak ten vejárik vlastne robíme na lícovej strane, lebo naozaj na tej ukáže nádherne. No, takže opakujem rovnako tak, ako už tu sme robili, len teraz to spravíme následovne. Čiže 4 reťazkové očká, nahodím si a teraz si odpočítam 1, 2, 3 a do 4., keďže máme 7 dlhých stĺpikov, tak 4. je vlastne stredový, áno, a 1, 2, 3 zostávajú aj na tej druhej strane. Takže do stredového 4. urobíme ten základ pre ten vejár. Čiže dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik. A medzi ne reťazkové očko a opäť si odpočítam 1, 2, 3 a do 4. urobím opäť tú sériu dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik. A opäť reťazkové očko. A znova 1, 2, 3 do 4. Dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik ešte raz do toho istého očka. A do posledného opäť reťazku som nezabudla, 1, 2, 3 a 4. Do 4. dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a ešte jeden dlhý stĺpik. A samozrejme musí byť aj tu ešte jedna reťazka a do posledného očka, čiže v tomto prípade do 3. reťazkového z tohto prvého urobíme dlhý stĺpik a tým uzatvárame vlastne ten rubový riadok. A tu už postupujeme rovnako, ako sme si ukázali, čiže 3 reťazkové očka a 7 dlhých stĺpikov do tejto medzierky vytvorenej z 3 reťazkových očiek, aby sme si vytvorili ten vejárik. 4, hop, 5, 6 a 7. A postup je už rovnaký, pretože tento riadok sme si už ukázali, ten sa nám nemení. Naozaj veľmi jednoduché dvojriadkové opakovanie. Pozrite, ako nádherne to ukáže. A naozaj tá glicová nitka, vidíte, aký je dodáva šmrnc do tej práci. Takže, či už použijete farebnejšie alebo jednofarebné čarovné klbko, samozrejme, kľudne si môžete zvoliť podľa vlastného želania. Každopádne 1000-metrové mám, stačí na tú dĺžku, ako som hovorila, 170 je to aj s tými strapcami. A už keď sme pri strapcoch, tak vám ukážem, ako sa... No a čo je ešte potrebné povedať, samozrejme končíme rovnako, ako sme začínali, čiže si vlastne spravíme do týchto vejárikov posledný riadok tým spôsobom, že si spravíme riadok 5 reťazkové, teda 4 reťazkové očka a krátky stĺpik do toho 4. vejárikového očka a tuto medzi tým si vlastne spravíme líniu 5 a potom vlastne pre 5 reťazkových očiek. Teda 6, pardon, lebo 1, 2, 3, 4, 5, 6 máme pomedzi, čiže 6 reťazkových očiek a druhý riadok bude do každého očka krátky stĺpik a tým sa nám vlastne vytvorí obdobná línia na konci, ako sme mali na začiatku tie krátke stĺpiky. Takže tak na začiatku, ako aj na riadku máme riadok krátkych stĺpikov. No a tým je vlastne hotová
vilou a ešte si ukážeme, ako sa robia strapce. Ja na to používam takúto skvelú pomôcku. Mám tu takýto krásny zápisník, do ktorého ja si zapisujem načaté projekty, alebo teda začaté projekty v roku. Takže takýto krásny zápisníček, ako môžete vidieť, toto sú také tie pracovné poznámky na projektoch, na ktorých robím. A zároveň mi to slúži ako fantastická pomôcka na vytvorenie strapcov, keď mám projekt, ktorý je so strapcami. Ukážem vám, koľko to je zhruba, lebo tu je asi polovica, čiže okolo 18,5 to má vlastne na šírku. Plus minus toho vindu strapce 21 cm, nie 25 som vám povedala, nesprávnu informáciu, ale 21, takže poďme si ukázať, ako sa dajú urobiť krásne strapce. Toto si tu nechám na tejto strane a vám ukážem prečo, lebo tuto sa mi jednoduchšie strihá. A samozrejme, keď hovorím, že strihá, tak ešte aj takéto krásne nožničky potrebujeme. Ladia mi aj s vilou dokonca. Takže tuto si nechám kúštilinček dlhšie, aby som vám ukázala, lebo tu sa bude vlastne strihať, to si vlastne tuto viem potom začistiť. Takže ja si štandardne zvyknem robiť minimálne tých 20 otočiek. Ak sa vám to zdá, že je to tenšie, tak kľudne si pridajte týmto spôsobom. Hop, dám si vlnu na druhú stranu. No a obtáčame. Takto vám vzniknú strapce okolo 20 cm dlhé, samozrejme, lebo aj jedna aj druhá strana je 20 cm. Teda 18,5 plus minus. Ešte čo nám tu pribudnú, boli tie gorálky, preto to bolo dlhšie. Takže takto si to obtáčate. Toto si posunieme sem. No a tak, aby to bolo celé v zábere. Čiže týmto spôsobom si pekne a takto obtočím plus minus 20 krát alebo 25 krát. Ako chcete. Ja som tentokrát som použila tým, že je deravejší ten plet, iba 20 otočiek, čiže z toho vznikli také užšie ako keby tie strapce, ale postačujú k tomuto vlastne vzoru. Takže obtáčam a keď sa mi zdá, samozrejme musíte rátať, že aj na druhej strane je toľko isto otočiek. No a takýmto spôsobom si to pekne pripravím. A teraz tuto si to strihnem. Tu môžem nechať aj dlhšiu nitku. Samozrejme potrebujem jednu nitku, ktorou si ja prichytím potom tento stred. A následovne toto si pekne otočím, lebo sa mi lepšie bude z tej dlhšej strany. A pozrite, takto jednoducho si ja tu rozstrihnem na polovicu tie strapčeky. Tak. A teraz buď si ich zložím, aby som vedela, kde je polovica, a iba si potiahnem tú nitku popod prsty. A následne spravím uzlík. Ak máte lepší spôsob, kľudne si ho použite. Samozrejme, tie, ktoré ste už robili strapčeky, tak viete, máte svoj zaužívaný systém. Uzlík a už sa mi to nepohne. Toto si nechám na prišitie, tú nitku. A ešte jednou, ale pozor, potrebujem dlhšiu. Najlepšie je, keď si to spravím spôsobom, že odhadnem si túto dĺžku, ale plus ešte naviac niečo. Aj vám poviem prečo, lebo následne na to, aby som ja vytvorila toto tu, tento takýto vrch toho strapčeku, ktorý samozrejme, a nech to lepšie vidieť, tak to spravíme tu, tak asi v tejto dĺžke, alebo teda ako sa vám to páči. Keď si dáte viacej nitiek, samozrejme uvidíte, že či chcete toto také bacuľatejšie, väčšie alebo menšie, ako už samozrejme uznáte za vhodné. Čiže si to takto stiahnem a hop. Potrebujem si tu nechať tú dĺžku, ktorú si
plus minus prirovnám, aj vám hneď potom ukážem prečo, lebo následne si toto tuto takto obtočím niekoľkokrát. Áno? A z toho mi vznikne vlastne ten vrch toho strápčeka. A samozrejme, čím viackrát to obtočím, tak tým mi to vznikne hrubšie. Vidíte? Musím si ich logicky opäť zaviazať, aby tá nitka neutekala. A preto sme si to nechávali dlhšie, pretože potom takým parádnym spôsobom si to, hop, túto, čo budeme. Tak. Tuto môžeme tiež spraviť úzlik, ale tu nie je úplne nevyhnutný, ale zase môžeme, lebo sa vám to nerozmotá. No a teraz pozrite sa na to, čo spravím. Do stredu takto vpichnem háčik a túto nitku si ja tuto pekne háčikom chytím a potiahnem dovnútra. A vytiahnem ho tu. Áno, to bude teraz také špecifické. Lebo naspäť. Ešte raz. Čiže týmto spôsobom si ja ju dostanem do tej línie medzi tie ostatné konce strapcov. Hop, nesmiem, lebo toto je nie taká stáčená vlna ako čarovná klopka. A týmto spôsobom si asi pretiahnem sem tú nitku. Vidíte to? Takisto aj tú druhú. Hop, chytím na háčik, potiahnem, šup. A už je v tej línii medzi týmito zvyšnými strapcami, preto som hovorila, že dlhšie, aby ste sa nepomýlili, potom si ich samozrejme viete zarovnať. Čiže to je už najmenší problém, len aby vám nezostali menšie trčať, tak si samozrejme musíte dať na to pozor. No a tu si viem vlastne vyrovnať pekne túto vrchnú časť toho strapčeka. Šup. No a ak mám, tak môžem použiť tie korálky, pretože tie korálky predtým, ako to samozrejme prišijem na okraj šatky, tak idú sem. Tu si môžete dať, nemusíte, ako chcete, môže to ísť aj bez toho. Ja som tomu dala taký efekt, taký šmrc. Takže toto je celá Willow. Verím, že sa vám páči. Jednoducho sa bude hačkovať, je to naozaj vzor vhodný aj pre začiatočníkov. A budem sa tešiť na vaše fotografie, označujte hashtagom Colorful Made Shop alebo Martina Supová Design a určite si nájdem na sociálnych sieťach tie vaše krásne fotografie. Ak chcete s nami súťažiť, tak Colorful Made Olympiáda skupina na Facebooku a môžete súťažiť o veľmi zaujímavé ceny každý mesiac. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme a počujeme sa v nasledujúcom návode. Pekný deň.